Pozdravujem vás, drahí moji milí. Nachádzate sa buď na Facebooku, alebo na YouTube kanáli Liečivá cesta, ktorý som vytvoril tento týždeň a verím, že prvé videá sa vám páčili. Verím, že priniesli mnoho informácií, ktoré vám dali určité povedomie, určité uvedomenie a určitý posun, ktorý vo svojom živote potrebujete. Čo vás najviac z toho zaujímalo? Čo by vás potešilo, ak by ste počuli znova alebo počuli niečo iné? Venujem sa energetickým liečeniam, venujem sa liečeniam s regresnými prvkami, venujem sa liečeniam so spirituálnou chirurgiou, kde vstupujeme do polí nášho tela ako takého a prináša to pre niektorých zázraky, pre niektorých uvoľnenie, pre niektorých stratu bolesti a tak ďalej a tak ďalej. A venujem sa aj iným liečeniam, ktoré ak dá čas a dajú možnosti a budete mať záujem, tak môžem jednotlivo o liečeniach urobiť videá, ktoré vám tieto informácie poskytnú. Dnes je piatok, prichádza víkend, celý týždeň nám tak poprchávalo alebo dokonca lialo, takže mali sme možnosť, ak sme boli doma alebo mali sme dovolenku, mali sme voľný čas, venovať sa, dajme tomu, samým sebe, možno nejakej knižke, možno nejakému vzdelávaniu, alebo ak máte rodinky, tak venovanie sa rodine a ísť s nimi niekam, kde bolo možné, ak bolo pekné počasie, tak určite na nejakú prechádzku do prírody a podobne. Prečo spomínam ten víkend? Opäť počas víkendu minulom alebo v minulých víkendoch sa mi ľudia najviac ozývali a je pravdepodobné a veľmi blízke pre ľudí, že v podstate ako náhle už máme trošku voľnejšieho času, tak ideme riešiť aj svoje záležitosti. Dneska som pozeral jedno video a veľmi ma zaujala jedna informácia, ktorú tu chcem v tomto videu rozobrať. V tom videu bolo hovorené o konzistentnosti, pravidelnosti, o možnostiach, ktoré v živote chceme, zažívame a radi by sme sa dopracovali k lepším a lepším výsledkom. Čiže pravidelnosť a konzistentnosť je, dalo by sa povedať, že tou čerešničkou na torte, ale že niekedy tam, v tom čase, kedy už máme za sebou nejaké skúsenosti, máme za sebou nejakú prax, posunuli sme sa vo svojom živote a vo svojom období a vo svojich činnostiach tak a natoľko, že to ovládame o mnoho lepšie, ide nám to oveľa lepšie a aj sami sa cítime v tej danej činnosti, ktorú robíme, o čosi lepšie. Prečo o tom hovorím? Keď ku mne prichádzajú ľudia a potrebujú pomôcť, či sú to vzťahy, psychika, zdravie, potrebujeme sa dopracovať k nejakým výsledkom, má to všetko nejakú svoju postupnosť, má to všetko svoj nejaký čas, tak niektoré veci sa dajú rýchlejšie, niektoré pomalšie, niektoré potrebujú viac opakovaní. Zároveň všetko ku všetkému, keď to tak spojím dokopy, všetko potrebuje svoj čas. No a koľko vecí vám vyšlo na poprvýkrát alebo na druhýkrát? Koľko vecí bolo takých, že nebolo potrebné sa im venovať tak často, nebolo im potrebné dávať svoje skúsenosti, svoju prax, všetko to, čo vás dovedie k tomu výsledku, ktorý v rámci tej činnosti alebo toho, čo chcete dosiahnuť, by ste chceli tam mať v tom výsledku. Práca na sebe je, dalo by sa povedať, že nie je tá najdôležitejšia. Práca na sebe je celoživotná. Stále proste na sebe pracujeme. Snažíme sa byť lepšími, krajšími, zdravšími, šťastnejšími, cítiť sa lepšie. Mnoho ľudí rozpráva o tom, že je potrebné byť pri tom okamžiku tu a teraz. Je potrebné na sebe pracovať, je potrebné byť pozitívny, mať pozitívne myšlienky. To je všetko pekné. A ja robím chyby a veľa vecí som pokazil a veľa vecí mi nevyšlo. Zároveň veľa z tých vecí, ktoré mi nevyšli a ktoré sa z môjho uhla pohľadu zdali ako pokazené, ako nesprávne, alebo že sa mi nepodarili, tak mi dali jednu vec, dali mi učenie, dali mi školu, ako sa hovorí, škola života.
a dali mi to, čo dnes viem, že viem to používať ako svoju skúsenosť. Buď ako uhol pohľadu, buď ako skúsenosť, alebo že si pamätám, že som to urobil takto, som, dajme tomu, v podobnej alebo rovnakej situácii a môžem to urobiť lepšie. Ak si to uvedomujem a želám si urobiť to lepšie. Nič sa nedieje, ak to pokazíme, ak niečo neurobíme dobre. Takže príďte k nám do Centra Liečivá cesta na Bočnú 10. Zavolajte nám, napíšte nám, kontakty budú aj pod týmto videom. A prídite si prejsť svoj plán svojho života, prejsť si ho bod po bode, nastaviť mu určitú disciplinovanosť, určitú konzistentnosť, určitú pravidelnosť, aby ste sa k tým výsledkom, ktoré potrebujete, aby ste sa k tým dopracovali. Ja osobne sa venujem vzťahovým terapiám a terapiám ako takým, čo sa týka psychiky, pocitov, emócií, nastavení, ako fungovať. Ako sa zbaviť strachu, frustrácie, pocitov, ktoré nás ťažia. Ako pracovať vo vzťahu k sebe, alebo vo vzťahu k ostatným, alebo partnerské vzťahy. Mám dar vedieť sa nacítiť a navnímať sa na človeka a dať mu ten pomer informácií, také uhly pohľadov a také možnosti, také aha momenty, ktoré ho posúvajú a dajú mu naozaj štipku po štipke, informáciu po informácii, slove po slove, dajú mu kopec informácií, ktoré mu pomôžu. A ak si potrebujeme narovnať svoj život, tak si ho potrebujeme narovnávať komplexne. Nie sme len táto hmota, nie sme len myseľ, nie sme len srdce, emócie, sme celok. A ten celok je potrebné mať v harmonii. A práve preto sa venujem aj energiám, aj hmotným záležitostiam, ako je ideme liečiť, ideme uzdravovať. Venujem sa aj rozhovorom, terapiám a liečeniam, aby ste sa cítili, aby ste sa mali lepšie, aby to bolo lepšie. A čo by ste chceli zmeniť vy? Čo potrebujete dať na poriadok? Ako si potrebujete pomôcť? Včera som mal jednu klientku, ktorá mi napísala, že potrebuje v týchto veciach pomôcť. Naladil som sa, zapísal som informácie, ktoré mi prichádzali a odovzdal som ich. Na druhý deň mi dotyčná pani napísala, že toto a toto sa zmenilo, toto a toto ju posunulo a tieto veci si uvedomila a pochopila. A dneska vstala s úsmevom a s radosťou. Ja sa veľmi teším. To je tá najskvelejšia správa, akú môžem ja ako terapeut a liečiteľ dostať, keď pomáham v možnostiach, ktoré majú naozaj široký záber. My nemôžeme naozaj vedieť, kde je tá príčina, kde je ten následok, dôsledok, čokoľvek, čo spôsobuje tú situáciu, ktorú momentálne riešime a potrebujeme z nej výjsť a potrebujeme sa cítiť lepšie. Takže kľudne zavolajte, kľudne napíšte a spoločne budeme nachádzať tú liečivú cestu, vašu liečivú cestu vo vašom živote, aby ste mali zdravičko lepšie, pocity lepšie, prácu lepšiu, hojnosť lepšiu, vzťahy, čokoľvek, čo vo svojom živote potrebujete. Ja vám želám a prajem vám krásny víkend, nech sa vám všetko deje najlepšie, ako len môže a vie. No a ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca, bolo natočené naozaj veľmi intuitívne, tak ako mi veci prichádzali a to, čo som vám chcel odovzdať. Ak by sa vám takýto typ videí páčil, kde nemá to video zámer hovoriť o tejto alebo tejto informácii alebo takej a takej polohe, ale prichádza to tak, ako sa hovorí, tak spontánne, tak intuitívne. Zároveň má to hlavu a petu, má to zmysel a význam a hlavne to má zmysel a význam pre vás. Tí, ktorí to pozeráte, tí, ktorí to počúvate a môže vám to dať určitý pomer aha momentov alebo nejakých myšlienok, pocitov, emócií, ktoré vás posúvajú dopredu. Teším sa na vás, prajem vám príjemný víkend a všetko dobré. Majte sa mi krásne, moji milí.